Prajem vám príjemný deň, či nás už pozeráte alebo počúvate. Počúvate a pozeráte 24 podcasty. Ja som Lucia Stráňavová. Na no dnešná diskusia možno bude chvíľami aj smutná, ale o to dôležitejšia, pretože k životu nepatria len tie príjemnejšie a krásne chvíle. Niekedy sa práve tie pekné chvíle a očakávania zmenia aj na smutok a o tom, ako sa s ním vyrovnať, čo vtedy najlepšie pomôže a kto vám napríklad vie pomôcť. O tom sa budem baviť dnes výnimočne s dvoma hostkami. To vám už prezadím štúdiu. V tejto chvíli vítam dve ženy zo Združenia OZ Tanana, jedna je Lucia Kubiny, zakladateľka občianskeho združenia, a druhá je Zuzana Hajster vozárova aby som to povedala dobre, ktorá je lekárka, aktuálne pôsobíte v hospici, ak, mhm. ak je to stále aktuálne. A vy dve máte ešte tretiu kolegyňu, ktorá spolupracuje s nami v tomto občianskom združení. Skúsme teda pani Kubiny povedať, čomu presne sa venujete. Ja som to už tak naznačila, že niekedy sa tie mhm. očakávania neskončia tým radostným. Hovorili sme o, napríklad o príchode detí na svet, pretože... To je hlavná téma občanského združenia, takže približme to. Ďakujeme za privítanie aj za pozvanie, že otvárate priestor takýmto témam, lebo presne ako ste spomínali, aj oni sú súčasťou toho nášho života. A my teda sa venujeme podpore žien partnerov, aj celých rodín v situácii, kedy to radosné očakávanie vystrieda práve často taký aj nečakaný záver, smútok po strati dieťatka. A teda hlavne v období tehotenstva okolo pôrodu alebo krátko po ňom. Takže sa snažíme vytvoriť vlastne takú podpornú sieť pre ženy a rodiny v tejto situácii, keď vlastne o dieťatko prichádzajú. Keď som si pozerala aj vašu stránku, vy ste sa vlastne k tomu dostali aj skrze osobnú skúsenosť a vy ste prišli obrata, keď som to dobre pochopila, v 5. mesiaci mm -hmm. a občanské združenie ste založili s maminou a s manželom. Áno, áno. Je to tak, že to bol taký, tá časť toho môjho osobného príbehu bol taký silný stimul, ktorý ma viedol k tomu, že som aj ako dúla vnímala takú potrebu dať váhu aj týmto príbehom rodinám, ktoré majú takúto skúsenosť. No a vlastne môj najbližší manžel a mamina, s ktorou teda som prežívala túto skúsenosť, ktorú ste spomenuli, keď som ako 20-ročná vlastne prišla o nenarodeného súrodenca. Um, tak som ich tak zapojila vlastne do prípravy toho občianskeho združenia, do toho, aby sme postupne mohli naplňať túto našu misiu a to teda naplňam už, ako ste spomínali, s kolegyňami, so Zuzkou Heister Vozárovou a s Andrejkou, Skákalovou, ktorú zdravíme do Nemecka. Zuzka, ako ste sa k tomu vy dostali celkom presne? Vy ste mm -hmm. lekárka, anesteziologička, ale aktuálne, ako sme spomenuli, pôsobíte v hospici, čiže tá téma odchádzania smrti vám nie je zrejme vzdialená, ako ste sa dostali k ľudske. Mm -hmm. Uh, áno, uh, reď, a téma smrti je mi uh, blízka a vnímam ju vlastne, že už nejaký čas uh, s ňou kráčam. V podstate, uh, odkedy som ukončila školu a nastúpila som na oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny na Kramároch, tak áno, odvtedy od tá smrť v mojom živote uh, je. Uh, s ľudskou som sa m, stretla vlastne tiež viackrát. Počas mojej ceste, už keď som bola teda na materskej, ako mamina, som si začala sledovať rôzne kurzy a také sebarozvojové vzdelávacie aktivity. A, ktoré sa konajú teda v Bratislave a na jednej z nich sme sa stretli aj s ľudskou a pokračovalo to vlastne na kurze pre duli pre umierajúcich, ktoré prináša na Slovensko kolobech života, kde nás tá vlastne téma smrti, myslím, tak viacej spojila, kde sme si prechádzali svojimi tiež vlastnými stratami vlastne v žien, ktoré kurz viedli. No a mm, ja to hovorím, že je to také ako keby vedenie nejak z hora, lebo vlastne Andrejka ako Žena, ktorá si vlastne prešla stratou bábetka v Nemecku, pocitila vlastne nejakú túžbu vyzistiť, ako ženy majú podporu v týchto situáciách na Slovensku. Takže sa obracala na rôzne inštitúcie a narazila vlastne aj na mňa kde ja aj ako lekárka mám kamarátov spolužiakov z ginekologicko porodnických oddelení a kliník, tak som vlastne, ja som nemala osobnú skúsenosť, takže som nevedela úplne presne, ako to v tých nemocniciach je. Mm -hmm. Ale nakontaktovala som sa na známych, ktorí mi to teda povedali, zreprodukovala som to Andrejke a tá pocitila veľkú túžbu, že teda by to chcela zmeniť. A v istom momente tak ku mne prišlo, že, že ani fakt naozaj neviem prečo, že, že zavolám tej ľudské. No a keď som sedela raz tak v aute, tak som zdvihla telefón a naozaj s otázkou, že Luci, že ja neviem prečo ti volám, ale obratila sa na mňa táto a táto žena a táto téma ma veľmi láka, zaujíma. Rada by som bola prospešná, keď môžem ako z pozície tej lekárky z toho zdravotníckého prostredia prispela k zmene. No a ľudský na odpoveď bola, že ja presne viem, prečo mi voláš, lebo mám založené občianské združenie presne s, s, nad týmto cieľom pomáhať ženám vlastne o, po strate bábetka v tehotenstve. Čo ste zistili? Ja mám pocit, že v našom tom porodníctve a v tom celom systéme je problém už niekedy len s podporou žien po pôrode ako takou. Čiže predpokladám, že tá psychická podpora a pomoc veľmi práve pri strate dieťaťka tam veľmi nefunguje. Čiže asi to je to, čo máte ambíciu zrejme suplovať, mm -hmm. alebo nejakým mm -hmm. spôsobom aspoň dať pomocnú ruku, že aj mm -hmm. keď nie tam, sme tu my. Mm -hmm. Myslím, že suplovať to úplne aj nechceme, aj nevieme, lebo nikto z nás nemá ani psychologické, ani terapeutické vzdelanie. Čo chceme je trošku to prinášať ako... Mm, odbornej a laickej verejnosti ako tému, ktorá je dôležitá a hodnotná, na ktorú sa potrebujeme ako spoločnosť pozrieť, lebo uh, s tým psychickým, duševným zdravím žien veľmi súvisí v podstate kvalita života ďalej nás všetkých a ako, ako spoločnosti. A že dať tomu tú váhu, že toto je niečo, na čom záleží, ako sa tá žena a aj celá rodina vlastne s tou situáciou popasuje a akú podporu vlastne získa v tých dňoch, týždňoch, mesiacoch, rokoch po tej strate, alebo naozaj to ovplyvňuje kvalitu života. Uh, tak toto je jedna z takých misií, že chceme to prinášať ako tému na verejnosť, tak to osvetľovať z rôznych strán a potom chceme tvoriť takú podpornú sieť odborníkov, aby ženy, keď sa na nás obrátia, tak sme im vedeli povedať, vo vašom regióne pôsobia títo psychológovia títo terapeuti môžete osloviť tieto, a tieto podporné služby. Uh, predovšetkým s tým, aby sa uh, tie ženy v tej situácii straty necítili osamotené. Lebo to je téma, ktorú nám množstvo žien popisuje, že keď sú s nejakou takouto udalosťou konfrontované, zrazu sa cítia veľmi uh, sami, osamelo. Mhm. A často sa stáva to, že sa narúšia rôzne priateľstvá, vzťahy. Niektorí viac ako komunikovať, áno, áno. čo je vhodné, čo je nevhodné. Presne, presne ako hovoríte, že tá strata skrátka ovplyvní ten život a, a toto by sme chceli prinášať aj, aj tým, že poukazujeme na to množstvo, že to nie je vec ktorá sa deje zriedka alebo ojedinele, že bohužiaľ je tým zasiahnutých množstvo rodín a sú naozaj ako by na takých izolovaných ostrovoch, kde sa cítia osamotení a my chceme byť takými nejakými, neviem, spojovacími loďkami medzi tými ostrovmi, aby vlastne uh, zistili, že z akých všetkých zdrojov môžu čerpať a čo ich môže podporiť v tom, kedy naozaj prežívajú. Mnohí to popisujú, že najtežšie chvíle tých svojich životov. Ono často tá žena sa cíti, že možno aj to okolie nerozumie, alebo niektorí si povedia, ak je to včasná strata dieťaťka, tak mnohí hovoria, veď budeš mať ďalšie, veď to sa nič nestalo. Každý to znáša individuálne, zrejme to je asi ten najväčší problém, dokázať to individuálne odlišiť, alebo aj z toho medicínskeho hľadiska, lebo jedna vec je naozaj tá fyzická stránka veci, ktorou si musia často ženy prejsť, a je to rozdiel naozaj vo včasnom štádiu, a naozaj keď sú prípady, kde je to už ťažké, kde tá žena musí doslova porodiť to mŕtve dieťa, čo je asi psychicky dosť náročné. Na strane lekári argumentujú tým, že práve to im umožní skôr potom mať znova bábätko. Čiže tá psychologická pomoc je to najviac a naozaj dá sa to takto rozlišiť aj podľa tej etapy, v ktorej žena o to dieťa príde? Z našich skúseností aj to, ako vnímame, je to táto prežívanie je veľmi individuálne a my aj preto hovoríme, že nezameriavame sa úplne, že akože je to z medicínskeho hľadiska rozdelené, že rana strata hej, je to ako mm -hmm. potrada a potom pôrod mŕtvorodeného dieťaťa. Ale my sa snažíme aj tým lekárom vlastne o, a ľuďom komunikovať to, že naozaj je to veľmi individuálne a nikdy nevieme, čo ešte za tým všetkým o, daná žena alebo celá rodina majú, aké iné príbehy sa za tým skrývajú. Preto o, sa snažíme o, v tej komunikácii in, ten individualizmus akože zvýrazňovať a skorej cez také otázky možno, že ako by som ti mohla teraz pomôcť a naviazať tú komunikáciu s ženami a rodinami, ktoré sú po strate a bez takého nejakého hodnotenia a vnášania našich názorov, dojmov, pojmov, mm -hmm. že, že však to rýchlo prebolí alebo bolo to len veľmi skoro. My nevieme, že či je to prvá skorá strata alebo piata skorá strata a naozaj tá žena, čo vnímame, každá žena vlastne sa tou matkou viac menej stáva už, keď vidíte dve čiarky na tom tehotenskom teste. Čiže je to veľká rana pre všetky ženy, podľa mňa, v tomto. Stáva sa, že naozaj je tam ochotná a je tam cítiť tú spoluprácu celej rodiny, alebo naozaj je to väčšinou skôr spolupráca s tými maminami, ktoré prioritne sa s tým musia vyrovnať ako ženy, ako tie matky, v ktorých tele rástlo to dieťa v podstate, čiže tam bolo to fyzické, nielen to psychické a emocionálne puto. Je to rôzne. Vždycky samozrejme tehotná žena to vníma inak, lebo vníma to aj na tej fyzickej úrovni, aj na tej duševnej. Pre muža, teraz som to niekde počula v nejakom rozhovore, že to tehotenstvo je ešte také akoby virtuálne, že úplne veľakrát si nevie predstaviť, čo sa v tej žene odohráva, keď to dieťatko tam rastie. Mm, takže o, u ňoho akoby tá bolesť prechádza primárne cez o, to duševné, cez tú psychiku. Ale stretávame sa naozaj s rozmanitými rodinami. Niekedy sa na nás obracajú zvlášť ženy, niekedy zvlášť partnery, niekedy obidvaja spolu. Niekedy sú to rodiny, ktoré už majú doma niekoľko detí a potrebujú sa práve poradiť, že ako túto udalosť komunikovať so staršími súrodencami. Niekedy sú do toho zahrnutí starí rodičia, ktorí tú stratu tiež pociťujú ako niečo veľmi také náročné, intenzívne. A vlastne na jednej strane truchlia za tým svojim nenarodinným vnúčaťom, na druhej strane aj e, cítia obavu um, o svoje U dieťa, dieťa. E, či už e, je to teda žena alebo muž ako partner. E, takže e, tá, to naše pôsobenie je naozaj tak akoby veľmi pestré v tomto a snažíme sa, tak ako Zuzka povedala, že sa tak zasústrediť na tie jednotlivé príbehy, ktoré nám e, tie ženy, partnery, rodiny e, prinášajú a s každým naozaj ísť tak ako krôčik e, po krôčku tou ich cestou, tak ako to potrebujú. Spomenite si možno ešte na taký ten úplne prvý prípad od toho, keď ste naozaj začali aktívne uh -huh. pracovať a nejaký prvý prípad, ktorý sa na vás mamina minási obrátila, predpokladáva, alebo teda rodina? Mne sa to asi ťažko rámcuje, pretože ja vlastne od roku 2015 sa venujem činnosti DULY a teda som bola tak prirodzene súčasťou uh -huh. tých rôznych Príbeho. príbehov, uh -huh. aj teda tehotenstiev, aj pôrodov, ale zároveň aj strát. Takže musím sa priznať, že neviem to vôbec akoby časovo oddeliť, uh -huh. že ktorý ten prípad je prvý, lebo mám to naozaj ako také nejaké kontinuum ste pred založením toho občianského združenia. Ja som v tomto tiež akože <laughs> veľmi zlá, čo sa pamäte týka, takže m, tiež si nespomínam úplne, že konkrétne. Hm. Uh, Aktívne fungujete aj po tom, čo ste sa teda dali vytri do kopy od roku 2020, od septembra. Uh, ja som si našla napríklad za Rok 2021, napríklad čo sa týka len spontánnych potratov, číslo 6167. To je dosť veľké číslo na to, keď si predstavíme tie individuálne príbehy, ktoré sa za tým môžu skrývať. A naozaj dá sa podať, koľko percent z týchto žien sa vôbec dočká pomoci alebo koľko žien alebo rodín sa doteraz na vás obrátilo. prípadne? Mm, ja by som to možno ešte tak rada zaramcovala, že uh, nie všetci, ktorí touto skúsenosťou prejdú, vlastne tú podporu potrebujú. Uh -huh. Že my skôr chceme roztvárať tú debatu možno v takom nejakom narratíve, že dôležité je, aby tí, ktorí tú potrebu podpory cítia, tak aby pre nich bola dostupná. Aby, aby sa vlastne, mali na koho obránia. Áno, aby každá, každá žena, partner, každá rodina mohli smútiť takým spôsobom, ako potrebujú. Pre niekoho je to naozaj... Môže to byť udalosť, ktorá je veľmi taká, akoby, že je jasná, stáva sa súčasťou života tej ženy, ale nepotrebuje ju nejak bližšie, ja neviem, preskúmať, analyzovať, analyzovať pozrieť sa na ňu z uh -huh. rôznych strán. A je to tak úplne v poriadku. Ale potom sú ženy, ktorým naozaj tá strata nasadá, um, tak ako aj Zuzka spomínal, na nejaký ako ich taký širší životný príbeh, stáva uh -huh. sa súčasťou um, toho, ako prežívajú svoj vzťah, ako prežívajú svoj vzťah sami k sebe, k partnerovi, um, ku svetu. A tam je dôležité, aby... Uh, mali dostupnú ponuku tých služieb a tej podpory, ktorá ich ako vie sprevádzať na tej ich jedinečnej ceste. Vy ste im pripravili aj takú príručku. V tej príručke sa dozvedia čo napríklad? Mm -hmm. Čo je taký odkaz hlavný? Mm -hmm. Takže áno, m z vydali sme brožúru po strate dieťaťa. Je to materiál, ktorý sme sa snažili doniesť do nemocnic na gynekologicko porodnické oddelenia a kliniky. Momentálne je dostupná v 16 nemocniciach na Slovensku. A je to taký súhrn viac menej Prvá časť je tak zameraná na taký proces smútenia, kde sa ženy a celé rodiny môžu dočítať, ako to smútenie môže prebiehať, v akých fázach, čo všetko môžu očakávať a vnímame to, že je to naozaj taký sprievodca v tom, že keď sa objaví niečo, čo ich môže zaskočiť v tom ich prežívaní, mm -hmm. tak aby to nepovažovali, že je to možno za niečo patologické alebo niečo, Lebo čo teda nemôžu alebo proste by to je to divné. Takže o, je to tak fajn aj počas toho procesu sa k tomu vrácať, že si to možno prečítať potom viackrát a a naciťovať sa na to, že ako to mám práve teraz. Ďalšia časť je venovaná taká informačná, lebo jednou z vecí, ktoré sme zistili, že, že nám chýbajú, sú informácie, dostatok informácií o tom, že čo môžu, ako môžu, čo ich má čakať, aké papierovačky mm -hmm. ich čakajú a podobne. Čiže také tie administratívne mm -hmm. veci, ako sociálna poistenia Sú tam, a áno, také základné informácie o tom aj o možnostiach poslednej rozlučky, to je taká diskutovaná téma. O tom téma. sa v poslednom čase diskutovalo, uh -huh. tam chceli upraviť niektorý poslanci zákon. Z vášho pohľadu je to dôležité, tento bod? Uh, Rozlučiť sa so svojim nenarodeným dieťaťom v procese, uh, môžeme to nazvať, takého liečivého smutenia je dokázané, že je veľmi dôležitý uh -huh. bod. Takže my vnímame, že mať túto možnosť, o, aby ženy mali teda možnosť rozlúčiť sa v akomkoľvek štádiu, ak to teda ako ľudská povedala, že pocítia, že je to pre nich áno, že mm -hmm. aj v takomto rannom štádiu chceme proste sa rozlúčiť so svojim dieťaťom, aby tú možnosť o, mali. Takže áno, je to dôležité. A to zákon teda v súčasnej dobe umožňuje. Tie legislatívne normy sú aj v súčasnej dobe nastavené tak, že vlastne... V akomkoľvek okamihu, keď je tehotenstvo rozpoznané, tak môže žena alebo vlastne iný zákonný zástupca dieťaťa požiadať o vydanie ostatkov na pochovanie aj teda pri veľmi skorých stratách tehotenstva. Vy ste hovorili teda, že ste rozdistribuo rozdistribuovali túto brožúrku na, na oddelenia gynekologicko-porodnícke a dá sa povedať naozaj tým, že sa teraz posledné roky viac diskutuje o celkovom tom procese príchodu detí na svet a o tom, ako by sa tá matka mohla cítiť pri tom príchode dieťaťa na svet, že naozaj to tvo troška otvorilo dvere možno aj vám a vašej aktivite na tú druhú smutnejšiu stránku, lebo často sa stávalo a to som zachytila aj v rôznych tých príbehoch, ktoré aj ostatné mesiace kolovali sociálnymi sieťami že často tie maminy sú na jednom oddelení napríklad s tými maminami alebo dokonca na izbe, ktoré priviedli mm -hmm. na svet bábetko a potom je tam mamina, ktorá síce priviedla na svet bábetko, ale mŕtve, pretože bábetko umrela a podobne. Čiže dá sa diskutovať, je tam ochota možno v rámci nejakých tých aj kapacitných a iných možností na tých oddeleniach? Mm. Uh... Možno by som len začala takým pomenovaním, že určite táto téma ľudských a reprodukčných práv sa proste týka tak zaobchádzania kvalitnej, rešpektujúcej zdravotnej starostlivosti aj pri pôrodoch aj následne v živote ženy, aj vlastne čo sa týka starostlivosti v tehotenstve a teda aj strát v tehotenstve. Že ja to vnímam ako taký neoddeliteľný balík toho, ako nazeráme vlastne na zdravie, aj fyzické, psychické a reprodukčné práva ženy. Veľmi by som chcela oceniť prácu organizácií, ktoré na tomto poli pôsobia roky, roky pred nami a odvádzajú naozaj úžasný kus práce, či už sú to ženské kruhy alebo slovenské dúly, ktoré sa vlastne systematicky no snažia zlepšovať kvalitu života žien na Slovensku, lebo je to obrovský kus práce, ktorý je za nimi a teda žiaľ ešte aj obrovský kus práce pred nami všetkými ale veríme, že tá situácia sa zlepšuje. Vnímame, že na mnohých gynekologicko porodníckých oddeleniach je veľká ochota napriek tomu, že slovenské zdravotníctvo je v stave, v akom je, tak vlastne robiť nemožné v tých podmienkach, v ktorých sa nachádzajú, pretože samotní tí zdravotníci vnímajú, že toto je niečo, čo pre tú ženu je zásadné a chceme teraz vytvoriť tie podmienky podpory. Takže e, sú naozaj oddelenia kliniky, kde dokážu si povedať, teraz je našou prioritou, aby táto žena mohla truchliť za svojim dieťatkom a tak jej vyčleníme zvlášť túto izbu mm -hmm. a, a urobíme to tak. Ale e, ja by som ešte možno chcela aj tak búrať taký mýtus, že je to niečo, čo je úplne len tak akoby závislo na tých financiách, že často je to o tom iba, že zmeníme nejaké jemné nuanci v tej komunikácii, že dáme váhu tomu, čo tá žena prežíva, že sa nezlakneme možno ako odborníci, profesionáli toho, že aj s nami to nejak pracuje, že sme spoluúčastní, akoby na tej strate tiež sme zasiahnutí ale že vieme byť možno v takej pravdivosti, zraniteľnosti po boku tej ženy, ktorá je tiež akoby veľmi zraniteľná, že sa akoby nelakáme toho, čo všetko sa tam deje a tam potom má veľmi veľký potenciál celá tá situácia vlastne pre všetkých, ktorí tam sú. Čiže ono je to tak, ako sa hovorí pri každom takomto akte alebo takom bode, že stačí, keď je tam tá človečina v podstate, mm -hmm. hej, že sa dokáže aj ten personál pozrieť tak ľudské a vyhodnotiť, že asi táto žena to neznáša dobre, tak asi potrebuje nejakú vyššiu pomoc. Áno. Určite tá, tá ľudskosť, tá základná komunikácia, ja to vnímam na sebe, ako som si tiež prešla takým vlastným pohľadom na seba, ako som z tej odbornej strány komunikácie potrebovala zísť do tej ľudskosti. Že by tam vlastne pri tom pacientovi nie len ako ten lekár, ale aj ako ten človek. A myslím si, že v týchto náročných situáciách, ako strata dieťaťa je, je to jedna zo základných prvkov, ako môže ten lekár vlastne tej, že hneď od začiatku byť nápomocný a naštartovať to, to liečivé smútenie. Že aj napriek tomu, že ako ľudská povedala, zdravotný personál je takisto zasiahnutý. A nie len touto jednou stratou. Opakovanie tými stratami na tom oddelení sa to stáva častejšie. Takže o, si to možno práve cez seba odsledovať, že čo to so mnou robí a mm, trošku viacej ísť aj do tej svojej zraniteľnosti. A o, tým pádom sa tak ako keby nezatvárať pred tým všetkým, že sa to deje, nestávať si tam tie múry o, nejaké nedobytné, aby vlastne sa mňa to nedotýkalo, lebo o, dotýka sa to všetkých. Okay. Ja by som možno ešte spomenula, že v rámci o, oktobra, ktorý je takým mesiacom povedomia ja, o prenatálnej a perinatálnej strate, tak sme zorganizovali také dve online podujatia kedy najedno prijali naše pozvanie zastupkyne perinatálneho paliatívneho týmu z pôrodnice Podolí v Prahe uh -huh. a druhé bolo stretnutie s pani psychologičkou Taniou Klempovou, ktorá pôsobí vo fakultnej nemocnici v Trenčine. A na uh, obidve tie stretnutia sa nám prihlásilo, alebo prejavilo oň záujem veľké množstvo slovenských zdravotníkov. Mm -hmm. A to bol pre nás, my sme si tak hovorili, že keď sa nám tak 10 ľudí prihlási, že bude dobre. Mm -hmm. No niekoľkonásobne sme prekročili um, tie očakávania a cítili sme, že uh, je to téma, ktorá rezonuje, že je veľká túžba zo strany tých odborníkov, zdravotníkov, posúvať sa v tom, ako komunikovať, ako sa lepšie cítiť v tej situácii, ako tam byť, tak ako dobre v tej podpornej roli pre tú ženu, keď zažíva niečo také, ako tvorí tie podmienky. Takže ja myslím, že je to akoby dobré, nakročené, len potrebujeme ďalej robiť také postupné ďalšie spoločné roky. Ale to tak poteší v tom marazme. Niekedy zo všetkých strán len ľudia nadávajú na tie nemocnice na to zdravotníctvo, že áno. to nie je až také hrozné, že naozaj tí ľudia... Cítia teda, že to je vec, kde naozaj možno treba... A pre nás inak... to bolo fascinujúce, lebo naozaj sme videli, že tam boli zdravotné sestry, lekári, psychológovia, ktorí sa nám prihlasovali z auta. Pôrodné asistentky. Pôrodné asistentky, mm. no, zdravotné sestry. Akože veľké spektrum tých odborníkov, ktorí proste po práci utekali domov za počítače, aby si na 3 hodiny sadli a počúvali uh, vlastne toto podujatie. webinár. Tak vtedy sme si vraveli, že wow, že, že ako je videná aj tými odborníkmi tá hodnota toho, že čo to znamená byť tam pre tú ženu, akým spôsobom dokážu oni ovplyvniť celú tú situáciu. Takže to sa nám zdalo ako také veľmi dobré. Dá sa povedať, že to vidíte aj v tej odozve, keď oslovujete odborníkov, lebo vieme, že dlhodobo je problém s termínium psychológov a s odborníkmi, ktorí sú ochotní a nemajú toho strašne veľa. Čiže na druhej strane, ale vidíte vy ochotu zapájať sa do toho vášho pavúka, ak mm -hmm. to tak môžem zjednodušene povedať, kde vy viete potom odporučiť tú rodinu alebo tú konkrétnu ženu, že v tomto meste, ja neviem, v bojniciach si vymyslím, mm -hmm. hej, je tento doktor alebo doktorka a tak ďalej. Ochotu vidíme, stále ešte akoby, že máme regióny, ktoré vôbec nemáme zastúpené mm -hmm. v tom našom pavúkovi, že možno to by som tak využila, že ak sa vy ako odborník, psycholog, terapeut cítite byť tak dobre v tom, že pracovať s touto cieľovou skupinou, že kľudne sa na nás nakontaktujte, budeme veľmi radi, keď sa zahustí ten pavúk, tak, tak môžeme... A kde máte najväčšie diery? To by ma zaujímalo, na ktoré regióny sú také... No Naj... to východné Slovensko. A paradoxne máte nejaký, nechcem to nazvať štatistikou, sa mi to nehodí ani k tejto téme, ale keby ste mali nejak tak shodnotiť, že z ktorej časti krajiny máte možno najviac kontaktov alebo žiadostí o pomoc alebo teda nejakú mm -hmm. spoluprácu. Najviac žiadostí je z toho západného Slovenska. Je to aj kvôli tomu, že máme naozaj tam pokrytých aj prostredníctvom tej brožúry viacero mm -hmm. nemocníc aj tým, že vlastne aj, aj v niekoľkých bratislavských porodniciach už akoby, že majú povedomie o nás, mm -hmm. že sme organizácia, ktorá sa proste venuje tejto téme a potom vlastne vedia odovzdávať aj kontakt na nás. Ale v poslednej dobe nás množstvo žien najoslovuje vďaka sociálnym sieťam, že si nás nájdu ako organizáciu, ktorá takto pôsobí. Je pre nás zaujímavé, že vďaka týmto našim aktivitám napríklad množstvo lekárov aj zo Slovenska sa o nás dozvedá paradoxne v Čechách na rôznych kongresov. takých kongresoch a konferenciách paliatívnej medicíny, že to je, to je také zaujímavé, že píšu nám lekári, že ja som nevedel, že na Slovensku je taká organizácia, Dozvedel som sa to v Ostrave napríklad. Mm -hmm. Ako to vidíte, stačíte na to zatiaľ? Kapacitne, ľudský? Um, tak je to moje vnímanie, ale mám pocit, že zatiaľ áno, kapacitne to stíhame. Uh, aj to, že v podstate to, okrem OZ Tanana, každý z nás má ešte svoje uh, základné sprácu uh, alebo zamestnanie, kde chodíme. Určite by sa dalo aj viacej času o, venovať tejto téme a máme o, v pláne veľa ďalších projektov, ktoré si vyžadujú čas a určite aj financie. Takže o, chceli by sme ešte viac a viac o, pôsobiť o, na Slovensku a pomáhať vlastne rodinám a, a naozaj aj... O, trošku si bereme inšpiráciu od susedných m, bratov Čechov a vlastne či už na poli v tých zdravotníckých o, nemocniciach a oddeleniach pôsobiť alebo o, m, v oblasti psychológie a tejto psychoterapeutickej pomoci. A zároveň aj našim jedným z plánom je to, vytvoriť svoje pomocné skupiny, čiže aby aj ženy po skúsenosti so stratou vedeli možno pomôcť inej žene zo stratou. Takže mm. ako kvarta... si takú malú komunitu Áno, kvázi takú podpornú sieť? Podpornú sieť v rôznych regiónoch Slovenska, lebo aj z našich skúseností vyplýva, že naozaj, že nám veľmi, ako ľudská povedala, stačí aj len vzdielanie cez tie sociálne siete, že sa môžu proste či už len vypísať mm -hmm. alebo si len niečo prečítať na tú tému. Ten pocit osamelosti tak trošku proste sa zmenšuje a vedia, že v tom nie sú sami. Tak chceli by sme určite viac, plánov máme, tak veríme, že aj čas, aj financie prídu. Ono tá osamelosť, je naozaj, možno naozaj tým, že sa o tom viac hovorí a že tie sociálne siete sú také anonimnejšie, že jednoduchšie niekedy tým, že nám rozpráči, mm -hmm. že aj to tomu z vášho pohľadu pomáha možno? Určite. Zas by som sa vrátila k tomu, že Uh, tie potreby môžu byť individuálne. Uh -huh. Zatiaľ, čo niektorá žena to potrebuje veľmi tak adresne osobne zdieľať v kruhu svojich najbližších, tak pre niektorú práve kvôli tomu aj, že cíti napríklad, že aj to okolie je zasiahnuté tou stratou, tak radšej ide zdieľať do nejakého anonymného prostredia, napríklad tých uh -huh. sociálnych sietí. Existujú rôzne Online skupiny, aj my teda pod našou stránkou máme jednu takú vytvorenú pre, pre osierelých rodičov, kde vlastne môžu zdieľať svoje príbehy, prinášať nejaké impulzy, ktoré im na tej ceste smútenia pomohli, alebo len dávať možno aj také ako praktické otázky, ak im niečo nie je jasné alebo zrozumiteľné, alebo chceli by zistiť, či ešte niekto sa s niečím takým stretol, že si tam vedia vlastne takýmto spôsobom pozdieľať a naozaj tak, ako hovoríte, že pre mnohých je to anonimné prostredie internetu také vyhovujúce na zdieľanie takýchto náročných okamihov. Ja som sa pýtala na začiatku, ešte keď nebola zapnutá kamera, že prečo občanské zruženie TANAN, alebo mne to celý čas tak vzadu niekde kolovalo, že niečo mi to hovorí <hým> a ste mi pripomenuli teda, že je to aj vďaka tej rozprávke? Medvede srdce, dobre si pamätám, áno. kde bola taká tá babička, ktorá sprevádzala. Čiže to je vlastne aj tá funkcia, pointa toho, že máte sprevádzať tým smutkom. Neexistuje vlastne teda univerzálny recept, lebo celý čas sa vraciame vráci, mm -hmm. k tomu, že to tak prúdko individuálne, mm -hmm. kto ako tú stratu uh, prežíva, že jednoducho tam naozaj idete pocitovo. A aj, aj podľa toho, ako sa ten človek ozve, alebo stáva sa vám, že sa ozve nejaký člen rodiny, že má pocit, že tá žena potrebuje, alebo kedy potom spozorniť možno mm -hmm. taká rada je pre členov, tej rodiny, že kedy to nenechať proste v tom tú ženu samú, že ona možno o tom nevie, nechce rozprávať, trápi sa, môže to prechádzať do depresie mm -hmm. a rôznych horších mm -hmm. vecí, čiže čo, čo tam poradiť alebo ako tam postupujete? O, možno také základné varovné signály sú, že keď prestáva tá žena byť schopná takých ako bežných činností každodenného života, to znamená umyť si zuby, prezlieť sa z pyžama, ísť na nákup, ak sú tam nejakí starší súrodenci, postarať sa o nich. Ešte by som ale povedala, že toto je ale vec, ktorá úplne, že bezprostredne po tej strate môže nastať. Dôležité je, že potrebujeme sa na to pozrieť aj ako v čase, uh -huh. akým spôsobom to plinie. A potom sú také signály, ktoré môžu si možno posluchači alebo diváci nájsť aj na stránkach, keď budú hľadať pod heslom napríklad krízová intervencia. Že čo mm -hmm. sú také momenty, kedy potrebujeme byť naozaj veľmi obozretní v tom, či už sa nejedná napríklad o nejaké uh, sebevražedné úvahy alebo mm -hmm. naozaj depresívne sklony. Uh, to je hlavne vtedy, keď žena dlhodobejšie sa nevie odpútať od tej témy smrti toho dieťatka, keď ste, napríklad nemôže uveriť Nie to zase v dlhšom časovom horizonte tomu, že to dieťatko umrelo uh -huh. a keď dlhodobo spomína to, že postráda nejaký zmysel života. Uh -huh. Vtedy vlastne hovoríme o tom, že nastáva tzv. komplikované smútenie alebo môžu sa tam práve objaviť aj symptómy depresie, traumatickej stresovej poruchy. Takže vtedy naozaj je veľmi dobré, keď niekto z tých príbuzných spozornie a snaží sa to otvoriť s tou ženou. Ak to nie je možné, tak vlastne skúsi osloviť nejakú odbornú pomoc. Tam určite, že sú na Slovensku organizácie, ktoré pôsobia v oblasti starostlivosti o, o duševné zdravie, tak je veľmi dobré obrátiť sa na nich a skonzultovať to, akým spôsobom ďalej postupovať. Ale aj tu platí ako pri rôznych iných poruchách, alebo neviem, teraz to nie je správne prirovnanie, ale aj alkoholik, pokiaľ s tým nesúhlasia, nepôjde k tomu lekárovi, odborníkovi, tak si nepomôžete. Čo v prípade teda odporúčite keď, tým príbuzným, keď je takáto situácia aj v takomto mm -hmm. prípade, že ten smutok, ktorý tá žena alebo člen rodiny prežíva je tak veľký, že na jednej strane je nešťastná, vidíte, že to nie je dobré, mm -hmm. ale na druhej strane neviete dostať toho človeka mm -hmm. niekam. O, úprimne sme ešte neboli s takouto situáciou konfrontovaní, mm -hmm. o, že by volal príbuzný mm -hmm. a vlastne tá žena samotná by mala pocit, že, že buď sa nechce akoby mm -hmm. podielať, nejakým spôsobom sa posúvať, alebo naozaj, že vyloženie akoby odmieta, alebo si to nepripúšťa, hovorí, že je, je všetko v poriadku. Mm -hmm. Takže asi sa mi je tak ťažko nad tým uvažuje, lebo ešte som sa s tým nestretla. Ale určite, keby sa takýto príbuzný na nás obrátil, tak ja by som kontaktovala spolupracujúcich terapeutov, ktorý, s ktorými sme vlastne v takom úzkom kontakte a vždycky prispievajú k tomu, že na tie materiály, ktoré vydávame alebo prekladáme tak e, sa na ne pozrú, aby sme to mali také akoby aj, aj odobrené, že e, sú tie formulácie tam dobré, že spojila by som sa s nimi, skonzultovala by som to a následne by som vlastne dala vedieť tomu príbuznému, aké kroky mu vieme odporúčiť a, a v čom ho my vieme napríklad podporiť. Ako často sa dá e, smútiť, alebo niekto hovoria, že jeden smútok je väčší, druhý menší, dá sa to takto vôbec povedať? Mm, asi to má každý naozaj mm -hmm. po tom svojom, že tie hodnotenia, presne to sú tie hodnotenia, že ja mám väčšie právo, ty máš menšie právo. Mm -hmm. Jednoducho iba s tým smutkom byť a presne tak, ako to daná osoba cíti a potrebuje a skúsite v tom smutku s tým svojim blízkym naozaj iba zotrvať bez presne týchto hodnotení. že ty si to nezažil, ty to nevieš, hej, bez tých mm -hmm. vín a, a hodnotení a zostať aj napriek tomu, že je to veľmi boľavý moment byť so svojím smútkom. je to také paralizujúce, boľavé, tak naozaj v týchto ťažkých chvíľach zotrvať v tom spolu bez všetkých týchto nálepiek, tak si myslím, že to je to, čo spája tých ľudí v tom potom a môžu ísť ďalej. Dári sa to väčšinou, teda vyzerá, že máte zatiaľ našťastie také pekné príbehy, hoci na začiatku boli smutné, mm. ale že tá cesta počas toho smutku sa skončí tým, že tí ľudia dokážu potom fungovať a mm. ten smutok nejak ostane možno v nejakom mikrozrnku, ale napriek tomu to šťastie neskončilo mm. ani ten život. Tak my veríme, že každý ten krok má zmysel, že mm, tá strata sa nedá vyliečiť, nedá sa ani vypnúť, ani odstrániť, ale uh, môže ten človek naučiť sa s ňou žiť. A uh, tak, ako ste spomínali v tej rozprávke Medvedie srdce, že tam tá babička Tanana tá bola takou sprievodkyňou, vlastne v takých okami, ho kedy dochádzal k nejakej premene, uh -huh. uh, tak my vnímame, že tá strata má tento potenciál uh, nejakej premeny života. A to aj teda, keď sa nám ozývajú ženy, ktoré napríklad tu stratu prekonali, dávnejšie, že už sú mimo takého akutného procesu truchlenia a pozerajú sa napríklad s odstupom času, tak mnohé, mnohé to tak popisujú, že napríklad tá uh, strata prispela k tomu, že zmenili pohľad na určitú oblasť svojho života, že zmenili prácu, alebo že nejakým spôsobom to ako tým, tým, tým že sa ten život v tej strate akoby rozsypal, tak mali možnosť nejakým spôsobom na novoho akoby preskladať. Takže toto je niečo, čo, čo môže byť veľmi cené, ale zase je to proces, ktorý sa nedá ani urýchliť, ani uponáhľať, ani nedá sa povedať, že tak vy buďte rada, lebo vám sa teraz ten život preskladá Vtedy, keď to bolí, tak to boli úplne na kosť. A je v poriadku byť vtedy s tým, tak ako to je v tej chvíli. A práve tým, že, že sme v tom pravdiví, že to nepotláčame že dokážeme byť naozaj s tým, čo cítime, tak akoby tak potom prebiehajú tie ďalšie kroky výsledkom, ktorých môže byť naozaj aj, aj nejaká premena. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že aj rozprávanie o smutných a takých trpkých veciach môže byť také naplnené nádejov alebo takým tým príjemným, smutným, ale nakoniec takým šťastím, mm. ako keby, ktoré k tomu vedie. Držím vám veľmi palce, aby tá vaša činnosť nachádzala príjemnú odozvu aj v rámci tých oddelení, ktorých sa to najviac týka, aby naozaj sa tá pomoc dostávala k ženám, ktoré sa možno dlho nevedeli ani na koho obrátiť s takouto stratou alebo tak niekde vnútri dusili. A veľmi pekne vám ďakujem ešte raz, že ste si našli čas z Manskej Vistrice, ste prišli k nám do štúdia. A mojimi hostiami boli Zuzana Hajster vozárová a Lucia Kubiny z občianskeho združenia Tanana. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. A, my a vám ďakujem, milí diváci, že ste nás počúvali alebo pozerali. V 24 podcaste sme sa síce bavili o smútku, ale nie o tom, ako byť len smutku. Ale o tom, ako sa môžete posunúť ďalej. Takže sa vám to darí všetko dobré. Dovidenia a do počutia.